V Galante vznikne nový komunitný ovocný sad, ktorý ponúkne priestor na oddych, stretnutia a spojenie s prírodou. Výsadba ovocných stromov prebehne vo vnútrobloku Esterházyovcov. Projekt je realizovaný mestom Galanta v spolupráci s technickými službami mesta a je podporený s grantom z nadácie. Mesto Galanta získalo grant z nadácie Tipsport. V rámci programu podporujeme ovocné sady 2025 na výsadbu ovocných stromov. Vybrali sme lokalitu túto Esterházyovcov ako taký, by som povedala, pilotný projekt, nakoľko je tu komunita mladých rodín, ktoré vlastne mali záujem minulosti vysadzať ovocné stromy. Na stretnutí sa predstavil projekt výsadby ovocných stromov a samotná realizácia projektu by sa mala začať v priebehu októbra. Vysádzať by sa malo 16 kusov ovocných stromov viacerých druhov. Zabezpečuje to mesto prostredníctvom technických služieb mesta Galanta, ktorí budú aj prítomní pri realizácii tohto projektu. Tento projekt je vlastne aj miestom, kde by som chcela apelovať aj na obyvateľov ostatných lokalít, že by si mohli vytvárať takéto projekty aj vo svojich lokalitách alebo vnútroblokoch. Mesto Galanta je pomerne dosť zelené, jedno z najzelenejších miest podľa mňa v tejto časti regiónu a to, že sa idú ešte do plusu vysádzať stromy, ešte k tomu nejaké tie jablone a podobné ovocné stromy. Paradoxy, tu sme sa stretli so situáciou, že nie každý chce, čo zase aj chápem, lebo ono to má určite aj nejaké nevýhody, príklad keď je tu naozaj tých veľa detí a je to menší plac, tak potrebujú, aby zostalo, príklad poviem na futbal alebo na volačo. Ale tie stromy sú aj tak dobré, čiže myslím si, že preto bolo dobré aj toto stretnutie, vypočuť si názor tých občanov, čiže ono je to presne taká tá vážka, niekde tá rovnováha, to nám môžu pomôcť len občania. Tak je to návrat k tým tradičným úrodám, je to vlastne ekologické, si myslím, a vlastne to tak zoceluje tú komunitu. Dobre to určite môže byť, že sa vlastne budeme mať viac dôvodov sa tu spolu stretnúť pri tej starostlivosti, vyťahne to viac ľudí sem, von a akože pre niekoho určite negatívum budú aj tie včely. Viacej ľudí spomína aj to včelstvo, ale myslím si, že vlastne je to prirodzené, však včely tu vždy boli a vždy tu budú. Teda budú prístupné tieto plody aj pre verejnosť, pre ľudí, čo tu bývajú? Je to prioritne preto, aby tu mohli ľudia vlastne tú úrodu zbierať. Vlastne aj pri tom sa vytvára tá komunita. Môžu tu sedieť pod tými stromami, keď kvitnú, zároveň zbierať plody a keď sa dohodnú, môžu spoločne spracovávať aj tú úrodu. Jakub Baňák, televízia Krea.